Anna Brňáková, autorka tejto nádhernej knihy A čo potom? Vítaj Anička v tomto rozhovore. Ďakujem veľmi pekne. A tento rozhovor vzniká na základe toho, že si spolupracovala pri tvorbe tejto knihy s Book Marketing Mentoringom so mnou Danielou Rau a so Zdenkom Rau. A prečo si sa rozhodla ísť do napísania knihy? Do napísania knihy som sa rozhodla ísť z jedného jediného dôvodu, a to, že vnímam, že je obrovský nedostatok informácií, hlavne tých základných informácií pre onkologické pacientky, pre ženy, ktoré majú diagnózu rakoviny prsníka, podstupujú mastektómiu a prichádzajú o svoj prsník ako taký. Nemajú žiadne informácie, čo sa týka základných vecí a čo potom, preto aj názov knihy nesie A čo potom, čiže je to veľmi dôležité a je to prvá a najčastejšia otázka každej ženy, ktorá rieši túto diagnózu. Takže z tohto dôvodu som sa rozhodla, že by bolo dobré pripraviť ženám sprievodcu a jednoducho venovať túto knižku všetkým onkologickým pacientkám s touto diagnózou. Super. O knižke ešte vám prezradíme viac o chvíľočku, aj si nakúkneme do knihy. A s tým, že teraz možno prezrať nám, čo ti prudilo v hlave, keď už si vedela, že dobre, chceš ísť do knihy, že chceš to zväčšniť, tie skúsenosti svoje v knihe. A čo ti prudilo v hlave, že... Strašne veľa myšlienok. To bola nálož, to bola bomba, to bol výbuch, kde som každodenne riešila situáciu, že čo tam dať, ako napísať, ako to uchopiť, ako to celé vymyslieť. Bolo to množstvo myšlienok, množstvo nápadov, ktoré sme ale potom museli nejakým spôsobom utriasť, uhladiť a dať to do jedného reálneho konceptu, ktorý dáva zmysel a ktorý má hlavu a petu, pretože je jedna vec, že človek, ktorý sa rozhodne pre akýkoľvek projekt, má obrovské množstvo myšlienok, ale druhá vec je vybrať z nich a hlavne to učesať do toho celku. A teda ste mi pomohli hlavne vy. Super. V čom vnímaš, že okrem toho, čo si spomenula, takéto učesanie tej štruktúry knihy a že čo tam má byť a čo tam nemá byť a to. Čím bol pre teba book marketing ešte taký najprínosnejší? Úplne vo všetkom. Ja som hrozne poctená a hrozne som rada, že som vás našla. To musím povedať hneď na rovinu. Pretože ja som ani nečakala, že čo všetko vy robíte. A teda musím povedať, že robíte úplne všetko. Komplexná služba. Ja som nikdy som nepísala knihu, toto je moja prvá kniha. A nikdy ma ani nenapadlo, čo všetko za tým je. A neviem si predstaviť, že by som to robila sama. To sa nedá. Proste to sa nedá. A ja som nesmierne rada, že ste to všetko zastrešili vy. Hrozne mi to pomohlo, hrozne mi to uľahčilo život. Nesmierne to uľahčilo život aj tej knihe. Pretože je vidieť, že tam bola priložená odborná ruka, že to nie je bez ľadu a skladu a že teda má to zmysel, má to svoj význam a ide to aj z časového hľadiska pekne chronologicky, jak by to malo byť. Každá jedna téma v tej knihe je tak postavená a je to urobené hlavne vďaka tebe, pretože spolupráca s vami a spolupráca s tebou ako s editorkou tejto knižky bola práve o týchto veciach. A nielen o tom, pretože sme komunikovali často na rôznych bázach, a čiže nie je to len to, ale aj usporiadanie tých myšlienok, ako by to malo vyzerať, ako by to malo nasledovať. Čiže toto všetko, ani to neviem všetko vymenovať, bolo tam hrozne veľa vecí a ja si myslím, že človek, keď sa pre takéto niečo rozhodne, jednoznačne potrebuje mať takýchto ľudí okolo seba, akých som mala ja, čiže vás. Keď si spomenieš na tie svoje nejaké myšlienkové procesy pred začatím, a určite každý jeden z nás má aj nejaké pochybnosti, či ísť do toho, či investujeme možno nejaké peniažky a tak ďalej, hej, všetko, či však to zvládnem nejako sama a tak ďalej. Čo by si sama sebe poradila?
Sama sebe, čo by som si poradila? No, ja som túto knihu mala v hlave od roku 2016. Teraz je rok 2024. 24, áno. A musím povedať, že keď človek má takúto myšlienku, že by niečo takéto chcel spraviť, tak si myslím, že by mal hneď okamžite od začiatku osloviť špecialistov, odborníkov, ktorí sa venujú všetkým týmto veciam. Ja som to neurobila, pretože ma vôbec nenapadlo, že takéto niečo funguje, hej, že proste sú ľudia, sú agentúry, sú spoločnosti, ktoré sa venujú a ktoré pomáhajú práve autorom ako takým hneď od začiatku. Čiže asi toto by som zmenila, že ako náhle už mám tú myšlienku, tak sa obrátiť na tých odborníkov a hneď od začiatku to s nimi riešiť. Pretože ja som to mala naozaj dlho v hlave a až v tomto roku to vo mne tak nejak dozrelo, že musím to začať nejak riešiť, pretože sama to nedám. Začalo mi byť jasné, že jednoducho sama to nedám a potrebujem k tomu, aby moje myšlienky a môj plán sa aj zrealizoval, tak potrebujem k sebe odborníka, ktorý mi v tom poradí. Takže toto by som odporúčila, že hneď od začiatku naozaj dať priestor a možnosť odkomunikovať to s ľuďmi, ktorí vedia v tom kráčať, pretože ja som mala hrozne veľa otázok a nedostávala som odpovede, pretože som ich nejak špeciálne nenašla, že ako napríklad, že čo dám si do Google, ako napísať knihu, to je super, ale zase už chýbajú tie informácie presne, prečo vznikla aj táto kniha, že človek, kým sa nedostane do osobného kontaktu, tak si veľa vecí takých odborných rád a postupov základných na tom internete nenájde. No to sú to skúsenosti, skúsenosti z praxe. Skúsenosti z praxe. A čo ti prístup mentorov najviac pomohol? Už si to tak spomenula, len to možno tak nejako pomenujeme. Prístup mentorov, čo mi najviac pomohlo? Tým, že práve v tvojom projekte boli mentori. Áno, áno. No presne to nasmerovanie. Že nejak sa nepotácať medzi otázkami bez odpovedí. Dostala som jednoznačne stručné, jasné odpovede na moje otázky, ktoré ma nasmerovali presne tam, kam mali. Pretože naozaj, ja keď som nevedela, tak ja som stále tápala. Stále som to mala otvorené a tým, že som nemala odpovede na tie otázky, tak som sa nepohla ďalej. A ako náhle som sa stretla so správnymi ľuďmi, tak to išlo. Odrazu sa to posunulo, odrazu je kniha. Takže toto. Koľko trvá, si povedala, odrazu je tu kniha. Ano. Koľko mesiacov intenzívnej práce za knihou je v tvojom prípade? V mojom prípade intenzívnej práce, ak si dobre pamätám, tak sme začali, myslím, koncom februára, myslím, že marec, od marca a je október a kniha je vytlačená, čiže toto. Ale je pravda, že tie myšlienky a ten obsah od roku 2016. Tak, kým tá myšlienka dozreje zase k tomu, že ide sa do knihy, tak je to oveľa väčší proces a to je super, že tam je, lebo ten autor si každý prejde tým myšlienkovým procesom a potom sa to ustalí na tých veciach, ktoré sa robia v súlade, že s celým tým projektom a tak ďalej. Lebo u teba to nie je len teda o knižke, ale tým, že sa venuješ ženám naozaj komplexne, absolútne komplexne, pomáhaš im aj s rôznymi pomôckami a tak ďalej, tak ono takto by to malo vyzerať, že si odborníčka v nejakej oblasti, máš nejaké skúsenosti a chceš ich odovzdať aj v knihe, aby to mohlo pomáhať ženám v tvojom prípade naprieč celým Slovenskom. Takže to bolo, tá kniha bola tým vyústením tvojej praxe. Áno. Do toho, že áno, chcem pomáhať, ale nie len v Bratislave, kde sídliš, kde ťa ženy nájdu pod zdravotná podprsenka, ale aj po celom Slovensku, že naozaj, aby sa vedeli dostať tým informáciám, ktorých, ako si spomenula, je málo na Slovensku, tak aby sa k tým dostali. Dobre, super. A keby si mala povedať žene teraz, keď pozerá nejaká žena, ktorá rozmýšľa, aha, tak je to zaujímavá knižka, tak popíš knižku, že čím je zaujímavá, čím je taká výnimočná, nápomocná pre tie ženy. Výnimočná je tým, že je jedinečná a je jediná svojho druhu. A zároveň
sa zaoberá otázkami, na ktoré odpovede môžeme hľadať. Strašne dlho ani nájdeme ich, pretože oni oficiálne nikde nie sú. A pritom sú to základné otázky. Sú to otázky, na ktoré sa ženy veľmi často pýtajú a presne tie odpovede nedostávajú, pretože aj keď sa opýtajú, tak im povedia, no ježiš, veď normálne budete ďalej žiť, veď ako, čo riešite? Ale otázku na to, že ako si vyplním dieru po odstránení prsníka, odpoveď nedostane. A niekedy ani ten lekár, ani ho to nenapadne, tým, že je to jeho rutinná práca, tak ani ho to nenapadne vysvetliť tej žene, že musíte ísť tam a tam, zadovážiť si prvotnú, potom druhú, čiže otázky a odpovede, to je taký základ. A samozrejme je to sprievodca, ktorý žene vysvetľuje, ako ísť krok číslo 1, krok číslo 2, krok číslo 3. Presne ten sled tých myšlienok každej jednej ženy, ktorá rieši túto diagnózu, je v strese, je vyčerpaná, je unavená, je nervózna, je neistá, čo bude ďalej, tak táto knižka je robená pre ňu, aby sme ju nejak tak akože obrazne chytili za ruku a previedli ju tým začiatkom. Ukázali jej tie možnosti, čo všetko má, spôsoby. Hľadáme spôsob, ako ísť ďalej. Nehľadáme argumenty, prečo sa to nedá, hľadáme dôvody a spôsoby, ako sa to dá a ako to tej žene pomôže. To je hlavná myšlienka knihy. Sú tam vysvetlené, spomenuté, ako správne cvičiť hneď po operácii, aby nezatúhla jazva, aby hybnosť bola v poriadku, pretože to dokáže ovplyvniť celý ďalší život. Ako náhle sa žena podľa toho bude riadiť, tak jednoducho jej to veľmi uľahčí ten ďalší život. Rôzne dôsledky operácie, ako neuropatia, ako lymfedém, opuch ruky, ako správne cvičiť, ako taká tá prevencia, pretože my môžeme sami sebe a hlavne svojmu telu veľa uľahčiť prevenciou. A to je dôležité. Tá prevencia je nesmierne dôležitá a je to asi najdôležitejšia vec, na ktorej by sme mali bazírovať a ktorú by sme mali dennodenne vykonávať. Pretože keď chceme mať kvalitný život, tak sa musíme o seba starať. Čiže toto tam je, potom sú tam vyslovene aj niektoré také ťažšie témy ako úzkosť, ktorými trpíme obrovské množstvo ľudí a hlavne pacienti. Veľmi častý ďalší následok toho všetkého. Ošetrovanie jazvy, takisto staranie sa o jazvu, vysvetlené pojmy, základný onkologický slovník, rôzne odpovede od pacientiek, ktoré si tým prešli. A následne aj príbehy pacientiek, ktoré si tým prešli, pretože je nesmierne dôležité žene dodať pozitívnu energiu a to, že každá pacientka, keď si to prečíta, tak uvidí, že sa s tým dá žiť, že rakovina prsníka jednoducho nie je koniec môjho života. A je veľmi dôležité sa zamerať na to, že kým dýcham, tak žijem. A kým žijem, tak všetko dokážem. A toto je nesmierne dôležité a to je hlavná myšlienka celej tejto knižky a tohto sprievodcu, ktorého sme pripravili. Tak. A ja by som to tak zhrnula, aby ste ženy vedeli predstaviť, že je to pre všetky ženy, ktoré sú či už pred operáciou, počas nej alebo po nej, aby práve dostávali tie odpovede na tie otázky, ktoré majú v sebe. Lebo sú tam vyslovene tie otázky z praxe naozaj, čo sa ženy u teba pýtajú už tie roky rokúce. A aby v každom tom štádiu, na tej ceste, aby vedela, čo môže ona ako žena urobiť preto, aby sa cítila lepšie, aby pomohla vlastnému telu. Takže naozaj je tam toho veľa. Ešte mi napadlo len dať, že keď si teraz spomínala napríklad cviky, že to nie len tak, že by si sa zobrala a išla si natáčať cviky, ale je to zastrešené odborníkmi. Takisto celá knižka je zastrešené odborníkmi, že si prichádzali odborníci. Je to absolútne v súlade s akoukoľvek liečbou. Takže paradoxne len naviažem k tomu, že aj napriek tomu, že aj tie cviky pripravovala odborníčka, je to všetko vysvetlené a napísané ľudskou rečou.
Čiže áno, sú tam aj pojmy medicínske, ktoré sú v jednej kapitole, kde máme taký ten základný onkoslovník, nazvime to tak, ale zvyšok a aj tie slovíčka, ktoré tam sú odborné, sme sa snažili vysvetliť ľudskou rečou, aby každá žena, a nielen žena, ale aj napríklad aj rodinný príslušník, muž, manžel, priateľ, si kľudne knižku môže prečítať, pretože je tiež dôležité, aby vedel, čo jeho partnerka, manželka, matka prežíva. Áno. Čiže nie je to jednoduché, je to veľmi náročné obdobie a my všetci, čo sme tu preto, aby sme to tej žene uľahčili, aby sa cítila lepšie, aby sa cítila komfortnejšie a aby naozaj určitým spôsobom to bola ťažká spomienka a minulosť a aby sa každá jedna žena aj vďaka tomuto sprievodcovi potom cítila lepšie a mohla ďalej plnohodnotne žiť. Anička, ukážeš nám aj niečo z knižky? Určite áno, veľmi rada, pretože knižka na jednej strane je veľa informácií a na druhej strane a opäť vďaka vám, sme mysleli aj na také drobnosti ako váha knihy, veľkosť knihy, materiál knižky, aby sa zmestila do baťohu, aby sa zmestila do kabelky žene. Rovnako je vlastne kompletne celé prispôsobená váhovo. Je to o tom, že má aj záložku, že kde žena prestala, tam si môže založiť. Čiže to sú drobnosti, ktoré vznikli práve v spolupráci s vami, odborníkmi, s Danielkou a so Zdenkom, a ktorí naozaj vedia, na čo sa zameriať a teda pre mňa to boli všetko veci na začiatku nepredstaviteľné a teraz už ich beriem, že wow, že úplne automaticky. Takže môžeme si kľudne prejsť knižku. Ja by som sa zamerala napríklad na prvú takú veľmi dôležitú, a to je samovyšetrenie, kde máme krásne aj ilustračne znázornené, ako ženy majú vykonávať samovyšetrenie ako také, pretože to je presne tá prevencia, o ktorej sme sa rozprávali. Je dôležité, aby ženy samovyšetrenie aj naďalej vykonávali. Je to veľmi jednoducho vysvetlené a ilustračne zobrazené, aby to každá žena pochopila, ako presne si robiť a vykonávať. Rovnako sú tu aj spomenuté rôzne príznaky rakoviny prsníka, čo všetko môže predchádzať tomu, než vlastne niečo zlé vznikne a nastane. Môžeme si ukázať aj onkologický slovník, ktorý je vlastne pripravený tiež, o ktorom sme sa bavili. Jednoduchosti vysvetlené pojmy, ľudskou rečou vysvetlené. A potom by som sa chcela zamerať samozrejme napríklad veľmi dôležitá vec, ktorú som sama prežila, keď som išla do nemocnice, že som zrazu chvíľočku cítila takú neistotu, stres, čo vlastne do tej nemocnice so sebou. Pripravili sme aj zoznam vecí do nemocnice napríklad, čo si ženy môžu napísať. Ďalej, aby na niečo nezabudli, majú tu pripravené čisté strany, kde si môžu poznačiť, aby niečo nezabudli, aby mali to správne so sebou a aby teda si boli také istejšie. A potom samozrejme... Čiže knižka je taká vyslovene praktickým pomocníkom, aby tá žena si ju zobrala so sebou, aby vedela, aby s ňou pracovala. Presne tak. Aby do nej mohla nahliadnúť. Tak, zdravotné pomôcky, na čo všetko žena má nárok, na čo prispieva, áno, aj poisťovňa, od koho si to má pýtať, lebo aj to je veľmi zaujímavý dotaz, že ženy nevedia, kto vlastne. A tuto si môžeme prejsť na náhľad jednotlivých cvikov našej modelky, ktorá s nami spolupracovala, onkologická pacientka, aby ženy videli, že naozaj to nie je len tak, ale teda tá spolupráca aj s onkologickými pacientami tam bolo. A ešte posledné, čo by som chcela veľmi ukázať, teda, aby ste to videli, tak je, jak sme sa rozprávali, že každá tá jedna knižka je pre každú jednu ženu a je určená, aby sa stala osobnou knižkou každej jednej ženy a preto sme pripravili po príbehoch
napríklad príbehy, ktoré teda napísali onkologické pacientky, podelili sa so svojou skúsenosťou, išli so svojou kožou von na trh, tak sme pripravili ešte aj priestor pre každú jednu ženu. Pretože každá jedna žena je veľmi dôležitá. Je pre ňu nesmierne dôležité, aby sa vypísala zo svojho príbehu. Má priestor a môže ten svoj príbeh jednoducho do tej knihy vložiť. Čiže celá táto knižka je robená tak, aby každá jedna žena sa v nej našla. A myslím si, že sa naozaj nájde. Tak. A knižka je už pokrstená. Áno. Teraz čerstvo, prezradíme, že čerstvo. A ako reagovali prvé ženy, prvé dámy, alebo aj prví páni, ktorí si ju zadovážili a teda na krste si zažila tú priamu reakciu. Áno. A čo tebe prebiehalo, keď si videla tú reakciu? Ja sa musím priznať, že ja som bola celý ten deň v strašnom strese. Aj keď som si to nejakým spôsobom neuvedomila, ale jednoducho hlava nás tlačí, tie myšlienky, to vnútro, aj napriek tomu, že človek si myslí, že som v pohode, veď je to len krst. Ale na druhej strane niekde v pozadí tie myšlienky idú. A keď som napríklad ja sama videla tú knižku, tak si hovorím, že Ježiš, tá je strašne pekná. Hrozne mi to prišlo také, že to je také pekné, také príjemné, že naozaj ženské. Reakcie žien, že Ježiš je nádherná. Wow, že super, krása. Keď si to ženy prelistovali, čo všetko tam je, že naozaj veľmi osobná vec, ten príbeh. Môžu si tam nalepiť fotku, môžu sa tam podpísať. Tá knižka sa stáva ich osobnou knihou, denníkom určitým spôsobom, kde si to svoje ťažké obdobie, tie svoje myšlienky, tá neistota, ten chaos, ktorý nastane, si ho môžu do tej knižky dať a stane sa ich osobnou knihou. Čiže toto bolo, že je nádherná, je krásna, je úžasná, prelistovali sme si a všetci, ktorí vlastne odchádzali z krstu a ideme čítať. Ideme čítať a dáme ti informáciu o tom, aká tá kniha je, spätná väzba, neuveriteľne pozitívna väzba. Ani som to tak nečakala. Ma to veľmi prekvapilo, že koľko ľudí následne mi písalo, volalo, že Anka, že super. Že super. My sme sa tam snažili do tej knihy dať základné veci. My vieme, že tých otázok je ďaleko viac. Ak by sme to chceli dať do jedného vydania, tak sa z toho stane obrovská kronika buchla, ktorú by nikto asi neudvihol. A preto máme ďalšiu výzvu, ísť ďalej. Toto je len začiatok. Ja som si myslela, že keď kniha vyjde, že sa to tak ukludní a že nastane pre mňa obdobie, kedy budem mať taký kľud. Ale už dnes mi je jasné, že to bola naivná myšlienka a že realita bude úplne niekde inde. Pretože, tak jak si aj ty povedala, Anička, toto je len začiatok. A je to tak, tých informácií neprístupných, nedostupných a nejasných odpovedí na otázky je strašné množstvo a preto si myslím, že si zaslúži pokračovanie a už dnes vieme, že bude. Ak je knižka napísaná správne, ak je ten človek naozaj odborník tej danej oblasti a knižka je napísaná správne, tak knižka otvorí práve ďalšie dvere. Potvára dvere daného projektu úplne na rôzne strany a už len na tom odborníkovi, že dobre, že si povie, ktorou cestou chce sa vydať a u teba je jasné podľa mňa, že naozaj tým, že je to téma, v ktorej je veľa nevypovedaných odpovedí, tak ešte tam bude priestor na ďalšie, uvidíme, či dvojku, alebo ako sa to uchopí celé. Že necháme si tam ešte ten čas, aby to v nás tak dozrelo, že čo konkrétne tam ešte dať. Samozrejme v spolupráci s odborníkmi, ktorí boli aj pri prvej knihe a samozrejme aj v spolupráci s vami, aby sme to zase pekne učesali, lebo ja mám tých myšlienok veľmi veľa, ale som nesmierne poctená a šťastná, že mám vás a vy ma tak nasmerujete pekne. Tak, ešte taký posledný bonus pre tých, ktorí pozerajú, počúvajú, tak môžu si stiahnuť aj ukážku z knihy. Povedz,
kde? Môžu si stiahnuť ukážku knihy a je vlastne aj bonus k celej tejto knihe. A to opäť musím povedať, že iba vďaka vám. Mňa to vôbec nenapadlo, pretože ja nie som technický typ a v tom online priestore až tak veľmi nežijem. Ale práve vďaka vám vznikla aj webová stránka, ktorá je pod rovnakým názvom ako kniha a čo potom.sk a tam naozaj sú informácie o tom, ako kniha vznikala, informácie o mne, kto som, čo robím, zároveň celý sled časový, ako to všetko postupovalo, ako to šlo, čiže podrobné informácie, ktoré môžu si myslím, že tiež veľmi pomôcť ďalším ľuďom. A zároveň sú tam uvedené aj QR kódy, na základe ktorých si ľudia môžu stiahnuť ukážky, či už ukážku knihy ako takej, alebo naozaj k videám a k bonusom, ktoré boli rovnako vytvorené odborníčkou, fyzioterapeutkou, ako sa správne starať o jazvu, ako správne jazvu masírovať i hneď po operácii, pretože je tiež rozdiel, kde sa žena nachádza, či je tesne po operácii, alebo už má jazvu zahojenú a ide ďalej, ako sa starať o vznikajúci lymfedém, ako ho dostať pod kontrolu, čo všetko nám môže pomôcť na to, aby sme ho mali pod kontrolou. Čiže všetky tieto veci a videá sú tam dostupné ako bonus. Je nesmierne dôležité, a teda ja som išla podľa seba v tomto prípade, ja keď čítam aj návod, ako niečo poskladať, tak vždy sa niekde zastavím a prichytím, že ako to mysleli. Je pre mňa dôležité vidieť vizuálnu stránku a toto je presne to, že keď poviete, že tak teraz si lahneme a pokrčíme si kolená, tak každý povie, ako ich mám pokrčiť, do akej pozície ich mám dať a na to sú tie videá vytvorené, aby tu žena videla v priamom prenose a aby jednoducho cvičila presne podľa toho, ako to je uvedené. A to je nesmierne dôležité, aby sme si nepoškodili, ale práve, aby sme si pomohli tými videami a tými cvikmi. Takže na toto je tam ešte aj taký špeciálny bonus pre každú jednu ženu a možno aj pre niekoho iného, že môže podľa toho cvičiť. Tak, super. Takže to by bola knižka a čo potom. Ja prajem v rámci book marketing mentoringu, aby sa knižke darilo. V tom zmysle, aby sa dostala naozaj k ženám, tým, ktorým to naozaj potrebujú, kdekoľvek na onkológii, kdekoľvek po celom Slovensku. A s tým, že možno také neštandardné prianie je, že aby tú knižku čoraz menej žien práve potrebovalo. Takže bol by to ideálny stav. Ideálny stav, áno, že zároveň nech sa dostane tam, kde má, ale zároveň nech je čím menej potrebná, pretože to znamená, že ide to k lepšiemu tie štatistiky, ktoré sú žiaľ teraz aktuálne. Keby si mala dať taký odkaz posledný, možno jednu, dve vety človeku, nejakému odborníkovi, ktorý sa pozerá na toto video a rozmýšľa, či ísť do knihy, neísť do knihy, či ísť do knihy s nami ako s bookmarketingom, alebo sám, čo by si mu odkázala? Jednoznačne do toho ísť. Ak je človek špecialista a vie, že jeho prácu, ktorú robí, že ju robí najlepšie, ako vie a naozaj po tej odbornej stránke. Žijeme dobu, kedy si môže človek čokoľvek vygoogliť. To je jedna vec. Ale druhá vec je, že tých informácií je také množstvo, ale paradoxne je aj veľmi zlých informácií. Je veľmi dôležité vedieť medzi tým chodiť a vybrať si tie správne informácie, že áno, toto napísal odborník, pretože dnes si už môže napísať hocičo. Je dôležité vedieť v tom chodiť a naozaj si zobrať to, čo mne pomôže. Takže ja každému odborníkovi prajem a želám, aby do toho išiel. Je to dôležité v tej zmesi a v tom množstve informácií naozaj priniesť tie dobré odborné informácie, ktoré naozaj sú overené a sú overené z praxe. Čiže jednoznačne áno, do knihy ísť. Kniha je niečo osobné, niečo, čo držíme, čo čítame. Môžeme si to kedykoľvek nahliadnúť. Môžeme napríklad ovoňať vôňu knihy. Hej. Veľa ľudí, keď si chytilo tú knižku, tak by ovoňalo, že wow, tá vôňa tej knihy je na nezaplatenie, je osobná, a držím to v rukách. Je to realita. Je to niečo, čo naozaj je reálne. Nie je to online, nie je to fiktívne, je to reálne. Niečo držím a niečo tu zanechám.
Zanechám tu niečo po sebe. Takže toto určite jednoznačne áno a spolupráca s vami no jednoznačne. Ja môžem len odporučiť, jak som povedala, pre mňa to bolo nasmerovanie, pre mňa to boli zase odpovede na moje otázky, ako to urobiť, aby som sa dostala do cieľa, pretože som sa do toho cieľa nevedela dostať a dostala som sa tam iba vďaka vám. Takže osloviť vás ste správni ľudia na správnom mieste. Viete, čo robíte, viete poradiť. Keď je kríza, viete posunúť. Zažila som ju aj osobne. Keď je kríza, viete posunúť a človeka nasmerovať presne na tú správnu cestu, aby sa dostal do toho cieľa. Takže za mňa aj prvá otázka, prvá možnosť. Jednoznačne áno, treba to dať do knihy, treba to zhmotniť. A druhá otázka, spolupráca s vami je opäť jednoznačne áno, pretože ste odborníci na správnom mieste. A to sa počíta.